Zdravie priateľov prírody a včelárstva zvlášť, medníky sme zrušili, niektorí včelstvomáce medníky ponechali, zostali nám tu plásty, ktoré treba vytriediť. Čiže vždy takto, keď mám, tak prebehnem si plásty, také plásty, to sú dobrý plást, pekný plást, takisto plást s zásobami, to všetko nechávam, opäť pekný plást. Že vo väčšine prípadov tu nejakého toho triedenia moc nebude, lebo všetko sú plásty buď panenské, alebo raz zakladené, čiže takto si ich pekne každý plást ponechám, čiže to sú veľmi pekné plásty, na to, aby ste ich uskladnili. Takisto aj tu mám panenský plást ďalší, takisto pekný plást, čiže takéto plásty nechávam. I treba si pozrieť každý jeden plášť, čo je na vyradenie. Takýto plášť zle vystavaný, vyradiť, vytopiť. Plášť takisto už tmavší, vyradiť, vyhodiť. Plášť takýto, keby som mal málo, tak ho nechám, ale nech vyhodím ho. Tento plášť trošku pelu, ten môžem nechať, všetci dostávajú. Takisto plášť trošku taký s divočinou, alebo teda s trúdi bunkami, vyhodiť. Takisto aj tento plást môže vyhodiť, tento plást pekný, ďalší plást, zásoby trošku, buď tie zásoby vytočiť, alebo ich teda nechať uskladniť, panenský plást, pozriem sa na ďalšie, tento plást má nejaké zásoby, takisto ho môžem nechať, takisto plást pekný, pekný plást, toto určite starý plást, trúdi na ním, do svetla, keď dáte, nepresvieti, určite vyhodiť, ďalší plást, panenský, pekné plásty, plást so zásobami, čiže dá sa povedať, že aj tuto všetko pekné plásty, ktoré môžem určite nechať. Čiže inými slovami, pri tých plástoch sa pozerám na to, že aké sú farby, či sú tam robotničie bunky, či sú rozostávané, čiže v prvom prípade vyraďujem tmavé plásty až čierne plásty, potom plásty, ktoré sú, dá to povedať, že divné, buď nedobre vystavané, alebo plásty, kde je veľa trúdi, buniek, sú takéto pokrčené. Čiže takéto všetky plásty nedostávané, tmavé plásty, takéto všetky plásty vyraďujem. No a samozrejme, že sú takéto úplne pekné plásty, ktoré tu mám, ako je tento plást, tieto plásty. To všetko nechávam. Mám ešte posledný, takisto pekný plást, trošku uspelo, čiže veľmi dobré plásty budú naradať do medníka, takisto pekný. Pekný plást, panenský plást, aj tento plást trošku nedostávaný, ale keď to dáte do medníka, všetko dostávajú. Toto je trošku taký tmavší plást, ale dá sa ešte použiť, obsahuje zásoby tieto plásty. Tento plást, no, máte dve možnosti, je tmavý, čierny, vyhodiť ho, jasné. Ale je tu dosť asi kilo, kilo a pol zaviečkovaného. Čiže tento plást nechám, samozrejme nie preto, lebo je čierny, keby bol čierny, okamžite ho vyhodím, ale je tu dosť medu, čiže na budúci rok na podnietenie včelstiev alebo do odloženca, pokiaľ ten med vyberú, potom následne vyhodím, ale teraz ho nechám kvôli zásobám, nie kvôli farby, nechám som vyhodil, a potom takýto plášť. Čiže väčšinou vystávané mám tu panenské plásty, ďalšie plásty, ktoré sú žemlovej farby, po prípade pekné plásty, tejto, tie všetky nechávam, tie tmavé staré plásty, tie potom už vyhadzujem, že aj tuto mám už na vyhodenie, na vyrezanie tmavé staré plásty, tie takéto plásty už nemá zmysel nechávať, ošetrovať, to sú plásty, ktoré už do všetkosti nepatria, tieto plásty všetky vyhodím, vyradím. Dobre, tieto plásty, ktoré tu mám, tie treba ošetriť, je viacero spôsobov ošetrovania. Niektorí používate prievan, niektorí síru, niektorí používate certan, ale ideme testovať náhradu. Tento prášok, ktorý som vám spomínal, na liter vody. Samozrejme vody, ktorá nie je chlórová, čo musí to byť voda studničná, alebo bez chlóru, sa dávajú dve takéto odmerky, čiže 5 gramov na liter vody. Tento prášok obsahuje Bacillus thuringiensis, čo je ten istý kmeň, ako má prípravok, ktorý už dobre poznáte. Čiže do litra vody
5 gramov tohto roztoku. Dobre prehrkám z jednej strany, z druhej strany, aby sa nám to rozptýlilo v celom tom objeme. Dobre, máme prehrkané, dám si pekne sprej a idem oštrovať plásty. Na každý ten striekaním rovnomerne do každej bunky, aby sa dostalo. Vždy to robím pod takým uhlom, aby som bol priamo, lebo tie bunky sú šikmo. Že takto pekne rovnomerne do každej bunky a potom tie plásty dám do nadstavku. Samozrejme, ošetrujem aj plásty, ktoré majú čiastočné zásoby. Čiže rovnomerne nastriekať 5 gramov na liter roztoku. Opäť testujem tento prípravok. Keď takýto prípravok zarobíte a neminete ho v ten deň, do 3 dní ste ho mali spotrebovať. Treba dávať pozor rovnomerne do každej bunky. Týmto prípravkom som už striekal plásty aj doma pred nejakými 3 týždňami. Zatiaľ tam nie sú známky žiadnej výjačky voštinovej a plásty mám uskladnené normálne v miestnosti, kde je teplota konštantná, ako je teplota vonku, čiže je tam teplo, čiže nie je to žiadny chladiak ani žiadny mrazák, čiže normálne bez prievanu v klasickej starej skrini, takže zatiaľ tam výjačka nie je. Čiže takto si ostriekam plásty, vždy je dôležité rovnomerne do každej tej bunky, aby tento roztok, ktorý obsahuje Bacillus thuringiensis, prenikol. Buď použiť takýto rozprašovač, alebo môžete použiť iné typy rozprašovačov, závisí to od vás. A do jedného nástavku si dám takto nejakých 6 plástov, aby ten roztok uschol a pokračujem na ďalšie plásty. Čiže takto pekne si postriekam rovnomerne. Samozrejme, že je neškodný pre včely, čiže keď postriekané plásty budete dávať do včiel, po 2-3 dní ich môžete kľudne dať. Takisto postriekané plásty už som dával do svojich včiel a zatiaľ veľmi dobrý výsledok. Či neškodný pre včely, či už chráni dobre plásty pred výjačkou voštinovou, čiže rovnomerne do každého záhybu. Tu máme ďalšie plásty. Pekne, rovnomerne nastriekať do každej tej bunky. Jedna strana, druhá strana. No a budem postupne pokračovať, čiže opäť si dám 6, nechám to niekoľko 2-3 dní, aby ten roztok, tá voda sa odparila, no a potom plásty v jednotlivých nástavkoch dám nad seba. Priatelia, ak zimujete v jednom nástavku, práca s triedením plástov, ošetrovaním plástov a topením plástov vás čaká teraz alebo v zimnom období. Ošetrenie samozrejme teraz triedenie, vyrezávanie, vytápanie môžete neskôr, ale vždy je dobre spraviť to skôr, ako vám to zožere výjačka voštinová, alebo tieto plásty by ste mohli neošetriť, nechať ich len tak bez dozoru, ale nejaké 2-3 týždne tá výjačka tam pôjde, že buď použiť nejaký prípravok na ochranu, ako ja používam, alebo teda ich do prívanu, alebo síriť. Ale v každom prípade, ak rušíte medníky, tak tej práce máte teraz viacej, či už vytáčanie medu, po prípade triedenie plástov. Ak medníky nerušíte, je to jednoduchšie, len prehodíte nastavky, ale táto práca všetka vás čaká potom na jar, keď začína včelárska sezóna. Čiže je to na vás, pre ktorý spôsob sa rozhodnete. Každý má svoje výhody, nevýhody. Ak sa vám video páčilo, sledujte ma na Facebooku a Instagrame.